V Pneukar SRO poskytujeme špičkové služby v oblasti pneuservisu a autoservisu. Sme situovaní v Čadci, na ulici Fraňa Kráľa, kde našim zákazníkom ponúkame komplexné riešenia pre ich vozidlá. Naša ponuka zahŕňa predaj a montáž nových aj použitých pneumatík, opravu a vyrovnávanie diskov, výmenu filtrov a brzdových platničiek. Špecializujeme sa aj na údržbu klimatizácie, diagnostiku vozidiel a leštenie svetlometov. Naši skúsení technici sú pripravení poskytnúť kvalitné a profesionálne služby, ktoré zabezpečia bezpečnosť a komfort vašej jazdy. Veríme, že kvalitné služby a spokojnosť našich zákazníkov sú kľúčové. Preto neustále investujeme do moderných technológií a vzdelávania našich pracovníkov. Navštívte nás v Pneukar SRO a presvedčte sa, prečo sme v regióne známi ako spoľahlivý partner pre všetky vaše automobilové potreby. Naša dlhoročná tradícia a dôraz na kvalitu nás robia lídrom v oblasti pneuservisu a autoservisu.